Ahojte a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja som Ondrej Macko a v tomto videu sa pozrieme na vozidlo, ktoré sa volá Dacia Duster. V najnovšej verzii je to v tomto prípade vyhotovenie Extreme Hybrid 140. To hovorí takmer všetko, to znamená výbava viacej taká terénnejšia. Hybridný motor, alebo hybridný pohon a výkon 140 koní. Ja vám poviem ešte pár zaujímavých informácií o tom, ako sa značka Dacia na Slovensku vyvíjala a zároveň sa pozrieme na toto vozidlo, ako to celé vlastne funguje, ako sa vlastne Dacia dostala tých prvopočiatkov až do niečoho takéhoto, čo sa približuje takmer k prémiovej značke. Z toho vyplýva samozrejme aj cena. Začiatočná cena tejto verzie Extreme s hybridným motorom je jemne nad 25 000 eur. Toto vozidlo je ešte navyše v takej novinárskej verzii, krásnej farebnej verzii a musím povedať, veľmi sa mi páči a tá cena jemne presahuje 27 000 eur. Pohodlne sa usaďte, začíname. Dacia a Slovensko, možno Československo. No v skutočnosti na Slovensku najpopulárnejšia Dacia v dávnych dobách ešte za socializmu bola Dacia 1300 alias Renault 12. Je to výsledok rumunskej automobilovej techniky s tým, že Rumunsko a prezident Čaučesku mal veľmi blízko k Francúzsku, tak sa to takýmto spôsobom začalo vyrábať v bývalom východnom bloku a musím povedať, na Daciu neboli teda žiadne súčiastky. Zohnať niečo náhradného na Daciu 1300 bolo nemožné. Všetko síce pasovalo z Renault 12, ale dostať zasa niečo z Renaultu to bolo tiež veľmi náročné. Takže ľudia si museli nejakým spôsobom pomáhať a to auto bolo pomerne dosť nespoľahlivé v tom vyhotovení od Dacie. Ale to všetko sa zmenilo. Dneska sme naozaj pri prémiovej značke, takmer prémiovej značke, ktorá hovorí o tom, že všetko samozrejme je, máme plnú technologickú výbavu, ste pripravení, nech sa páči, nasadnite, ja vás odveziem aj do terénu. Tento raz začneme pri popise takto pekne zozadu, takže auto sa samozrejme otvára bezkľúčovo. V tomto prípade nemám elektrický posun zadných dverí, ale nevadí. Objem kufra 430 litrov a dá sa sem zmestiť prakticky čo všetko, čo človek potrebuje. Je tu pripojenie na 12-voltový adaptér, sú tu rôzne vešiačiky. Takýchto prídavných alebo takých prípojných bodov tu nájdeme viacero. Pekne je to vyhotovené a musím povedať, s týmto sa dá pohodlne pracovať. Je to dobré rodinné auto, veľmi sa mi páči tá kombinácia farebná, ktorá sa volá Sandstone a tuto je vlastne medená farba. Podľa mňa to funguje tak veľmi pekne, všimnite si efekt zadných svetiel, výborný. Disky kolies, v tomto prípade ja mám na štandardnú výbavu, normálne sú to R17, v tomto prípade 215x60 R18. Disky kolies sú z ľahkých zliatin a ide o 18-palcové disky Tagasan. Príplatok za tieto disky je 250 eur. Táto krásna béžová farba, ktorá sa mi tak veľmi páči, príplatok 630 eur. No a čo sa mi páči na Dacii Duster takmer najmenej, sú otváranie zadných dverí. Je to také, no treba si na to zvyknúť, tá kľúčka je proste v tej podobe, kde sú aj okná. A tak zvláštne to pôsobí, ale určite je to vec zvyku. No a keď sa pýtate, čo mi najviacej vadí, hlasitosť, ako sú oznamovanie jednotlivé notifikácie. To si osobne myslím, že je príliš veľa. To hlásenie toho, že prekračujem stredový pruh, je teda zaujímavé, ale teraz sa rozprávam s vami, takže OK, upozorňujem, že by som sa mal pozerať dopredu, takže beriem to tak, že treba jazdiť tak, aby ste jazdili bezpečne, potom nebude žiadne pískanie a vybavené. Hotovo. Keď niečo prekročíte, to je tak silný zvuk, že asi prestanete prekračovať, ale podľa môjho názoru to je predsa len troška prehnané. Samozrejme, aj Dacia ide v smere s využitím recyklovaných materiálov. Všimnite si, ako vyzerajú plasty. Je to taká zaujímavá kombinácia takýchto bodiek. Zo začiatku som si myslel, že je to snáď špina, ale nie. To je integrované a je to všade. No a je to taká kombinácia čiernej, recyklovanej plastovej hmoty a takých, no, možno sivých bodiek.
Farba spätných zrkadiel je medená, musím povedať béžová, medená a čierna. Veľmi sa mi to pozdáva. Krásne vyzerá to auto. No a sme pri prednej časti a to je charakteristika pre toto vozidlo. Veľmi sa mi páči nové logo Dacia, to je pekne vymyslené. Zároveň taká ikonická podoba v tvare písmena Y. Pozrite sa, ako to funguje, takže potom pekne to tak sa zobrazuje. Toto je aj denné svietenie, vidíte, ako to pekne svieti. Samozrejme automatické svetlá, prepínanie, tlmené, diaľkové, pekné. Ideme pozrieť pod kapotu. Á, tak, teleskopické spery. Ideme do prémiovej značky. OK, motorizácia. Takže hybrid 140, objem motora 1598 cm kubických. Je to štvorvalcový benzínový motor. K tomu elektrická časť, takže dokopy benzín a elektrina. Maximálny výkon 104 kW alebo 140 koní a maximálny krútiaci moment 148 Nm. Myslím, že pekná výbava. No a spotreba pri mojom teste niekde okolo 6 litrov. No, už tú hodinku natáčam a asi 4 ľudia sa zastavili. Aké krásne auto. A keď potom prišli na to, že Dacia, fúha, no. Ale poďme späť k nejakým technickým parametrom. Tak, dĺžka vozidla 4343 mm, rázvor 2657 mm, palivová nádrž 50 litrov. My sa mi pozdávajú tieto strešné lyžiny, také modulárne. Dá sa s tým autom urobiť niečo také, že sa naozaj zbalíte, ale teda vo veľkom a zároveň viete naozaj prekonávať terénne nerovnosti. Svetlá výška 216 mm, nájazdový uhol do 30 stupňov. A musím povedať, auto je naozaj pripravené na také terénne jazdy. Ja som to skúšal a musím povedať, no, je to predovšetkým auto, ktoré vyzerá tak viacej na efekt, ale zároveň, keď ho zoberete do bežného terénu, toto auto sa vám vyplatí. Už som vám teda povedal nejaké príplatky, ešte dopoviem, ako to je naozaj. 500 eur zaplatíte za paket parkovania, za paket plnej technologickej výbavy zaplatíte 550 eur. Maximálna rýchlosť tohto vozidla je 160 km za hodinu, musím povedať skúšané a funguje. A zrýchlenie z 0 na 100 za 10,1 sekundy. OK, 3, 2, 1, plný plyn. 40, 60, 70, 80, 90, 100. Výbava extrém má také veci pripravené na to, že auto zašpiníte, tak jednak všetky tie látky sú pripravené na to, že to budete umývať. Mám gumené rohože, mám peknú výbavu. Pozdáva sa mi aj forma držania volantu, opäť Y, aj v prípade týchto výduchových otvorov. Mám také základné prepínanie, ekonomický spôsob prevádzky, zároveň sledovanie celého auta okolo mňa, tu elektronická parkovacia brzda. Môžem si odložiť elektrickú energiu na tie oblasti, kde by mohlo byť vstup len pre nízkoemisné vozidlá. 10-palcový veľký tablet predo mnou. Ďalej viacero takých prípojných bodov, takže mobilný telefón aj tento skladací si môžem dať sem do tohto držiaka a naozaj to potom tak pekne funguje. Automatická prevodovka, takže vlastne volím smer dopredu, smer dozadu a to je tak zhruba všetko. Zároveň je tu aj Bčko ako zvýšený rekuperačný stupeň. Tlačidlá pre klimatizáciu sú mechanické, čo veľmi oceňujem. No a lakťová opierka, možnosť odkladania nejakých nápojov. V podstate všetko tu je. Z hľadiska toho nastavovania, tak toto je áno, mám teda mechanické prvky, nič elektrického. V tomto prípade môžem nastaviť moju polohu a zároveň tu je aj bedrová opierka, tak aby som sa dobre cítil. Mobilný telefón, áno, je možné nabíjať pomocou indukčnej bezdrôtovej nabíjačky. Takisto mám aj USB-C porty, takže ja tu už mám pripravený kábel, predsa len kábel lepšie nabíja ako bezdrôt. A zároveň bezdrôtové pripojenie Apple CarPlay a Android Auto. Sedenie vzadu vyskúšame. Už som tu sedel a musím povedať, je tu dosť miesta. To sa mi pozdáva. Mám tu aj nejaké výbavy, takže toto je taký špeciálny prvok. Sem si môžem dať napríklad nejakú fľašu s nápojom. Toto je priestor, ktorý je určený pre mobilné telefóny, ale asi nie pre takéto moje skladacie, pretože tam nevojde, ale normálny by vošiel a potom by lepšie držal ako tento, ktorý si nájde proste svoju polohu. OK, nejaké odkladacie
Možnosti tu sú, ale lakťová opierka v strede, také niečo nevidím. Tak spomínaním 430 litrov objem batožinového, základného batožinového priestoru, gumová taká rohož. Tu celkom dole už nie je prakticky nič, tak tu nič veľa toho nenájdete. Mám súpravu na opravu defektov, povinnú výbavu. Ak chcem zväčšiť ten priestor, tak samozrejme dá sa, je to 1/3. Tu je taká vec, ktorú treba potiahnuť. To je 1/3, už sa to potom zväčšilo a ešte mám 2/3. Tak, toto je celkový priestor, ktorý je k dispozícii. Musím povedať, je dosť veľký, keď sa na to pozrete. Tak samozrejme, že nie je to celkom rovné dno, ale ten základ, ten tu je, takže môžete potom naozaj využiť tento priestor naplno. No, naštartujeme. Zvuky sú tu. Mám cúvaciu kameru, samozrejme, toto musí byť 6 airbagov, udržiavanie auta v jazdnom pruhu, monitorovanie vozidla v mŕtvom uhle, jednoducho všetko to, čo potrebujem. Jazdí sa mi celkom dobre s týmto autom. Veľmi oceňujem ten držiak na mobilný telefón, na to som si celkom zvykol. No, multimediálny systém, tam by som teda chcel možno, že viacej informácií, ako je to trebárs so spotrebou, pretože je to také skromnejšie troška. No, propagačné materiály hovoria o tom, že 80% trasy v meste prejdete na elektrinu. To sa teda mojej praxi nejako nepotvrdilo, tak občas je to na elektrinu a na krátky čas, ale že by to teda 80% len tak z ničoho nič ste chodili na elektrinu, to sa mi nechce zdať. Ušetrí niečo. Spotreba podľa výrobcu je 5 litrov, no u mňa to smorej tej šeske išlo, takže tých 6 litrov, s tým sa dá počítať tak trocha. Mám tempomat, nie je adaptívny, ale proste pevne nastavený. Toky energie mám, táto Dacia Duster je naozaj na úrovni prémiových značiek. Tu nevidíte nič, ako to bolo v minulosti, že nejaké veci vyhrabané desi zo skladu, čo poostávalo, to je preč. Toto je normálne auto postavené so všetkým všudy, ako má byť. To hlásenie toho, že prekračujem stredový pruh, je teda zaujímavé. Teraz je to elektrické. Čisto elektrická premávka. OK, stále vidím EV, takže naozaj chvíľu jazdím. Nabil som si dostatočne. No, prejdem nejaký kilometrík. Celkovo som z Dacia Duster spokojný. Je to auto, ktoré je určené pre rodiny, zároveň je to auto, ktoré je určené aj napríklad na biznis. Viete v ňom veľa previesť, je to auto prispôsobiteľné. No, mám aj aplikáciu My Dacia. Ono by to malo hlavný význam vtedy, keby toto bol plug-in hybrid alebo auto čisto elektrického pohonu, pretože vedeli by ste potom skontrolovať, ako je to s nabitím. Takto môžete nájsť vaše auto, kde je zaparkované a podobne, mať nejaké informácie, prehľady. OK, nehovorím, že je nevyhnutné si to nainštalovať, ale dá sa to. Netreba na to nič, okrem VIN čísla, takže to celkom pekne funguje. No a samotné zväzenie takto v meste je podľa mňa veľmi pohodlné. Naozaj, ako jazdím na tú časť elektrického pohonu, samozrejme, keď mám nabitú batériu, no o tom to je. Že pokiaľ nie je energia, tak nemôžete jazdiť. Tak, a to je všetko z tohto videa. Verím, že sa vám páčilo. Ak je tak, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Toto je ono. Dacia Duster Extreme Hybrid 140. Musím povedať, veľmi pekné zväzenie, test sa mi páčil. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia.